A teď slíbený hokej. Nejprve se podívejme do Bratislavy. Až v treťom vzájomnom stretnutí sa podarilo hokejistom Slovana Bratislava zvíťaziť nad plzeňskou Škodovkou. Tá hra v tmavších dresoch s bielými nárameníkmi. Hneď pri prvom útoku Bezák vybojoval puk, prihral Rusnákovi a ten dal v 27. sekunde prvý gól Slovana. Potom Bratislavčania využili jednu z troch presiloviek v prvej tretine a Bezák zvýšil. Za chyby sa platí. Hráči Plzne stratili puk, Kodet nezištne prihral Šechnému a ten dal jediný gól druhej tretiny. Slovan viedol 3-0. Až v záverečnej časti hry pretrhli hostia streleckú smolu. Anderle priťukol Kraftovi a ten prekonal poprvý Raševelu. O minútu unikol kapitán Škodovky Černý a z jeho presnej prihrávky dal Schejbal druhý gól Plzne. Tento moment Bratislavčanov prebral, pomohlo aj výborné obecenstvo a Dornič zabezpečil Slovanu víťazstvo 4-2 a cenné 2 body. Další výsledky z hokeje slovem. Brno Sparta 5-2. Tady to bylo hladké. Vítkovice Pardubice 4-2. Vítkovice si pojistili druhé místo. České Budějovice Litvínov 7-8. Litvínov prohrával 3-5 a 5-7 a přesto vyhrál. Jihlava Gottwaldov 5-2. Gottwaldov po první třetině dokonce vedl 2-1. A na poslední zápas se vydejme na Kladno.